Svätý Ján Klimak hovorí vo svojej kapitole o tichu. V jedálni dobrého bratstva je vždy nejaký pes, dávajúci pozor, aby mohol zo stola uchmatnúť kus chleba, čiže dušu, a chytiac ju do svojej papule, odbehne preč a zožerie ju na osamotenom mieste. V kapitole o poslušnosti tento vodca mníchov hovorí: Diabol nabáda tých, čo žijú pod poslušnosťou k túžbe po nemožných čnostiach. Podobne tým, čo žijú v samote, nahovára nevhodné nápady. Prebádaj myseľ neskúsených novicov a nájdeš tam rozptýlené myšlienky. Túžbu po samote, po najprísnejších pôstoch, po neprerušenej modlitbe, po úplnom oslobodení sa od márností, po ustavičnom rozjímaní o smrti, po vytrvalej skrúšenosti, po dokonalom oslobodení od hnevu, po hlbokom tichu, po neprekonateľnej čistote. A keď im tieto z Božej prozreteľnosti na začiatku chýbajú, ihneď bežia na prázdno k inej forme života a sú oklamaní. Pretože to nepriateľ ich ženie, aby hľadali tieto dokonalosti predčasne, aby tak nemohli vytrvať a dosiahnuť ich v správnom čase. Ale pre tými, čo žijú v samote, podvodník vyvyšuje pohostinnosť, službu, bratskú lásku, život v spoločenstve, navštevovanie chorých. A cieľom klamára je urobiť tohto tak netrpezlivým, ako toho predtým. Padlý anjel sa snaží oklamať mníchov a stiahnuť ich do zatratenia nielen nahováraním k hriechu v jeho rôznych formách, ale aj k tým najvznešenejším čnostiam nevhodným pre ich stav. Nedôveruj svojim myšlienkam, názorom, snom, popudom alebo náklonnostiam, aj keď ti ponúkajú alebo v príťažlivom prestrojení predstavujú ten najsvetejší mnížsky život. Ak monastier, v ktorom prebývaš, ti dáva možnosť žiť život podľa evanjeliových prikázaní a pokiaľ nie si vystavený pokušeniam ťažkému hriechu, neodchádzaj z tvojho monastiera.